v umení je najkrajšia symbióza. Zhodli sa na tom viacerí umelci, ktorí sa stretli na výnimočnom charitatívnom podujatí Večer s múzami. Hostiteľom bol popredný sklár a dizajner Achilleas Duko s mamou, výtvarničkou Ingrid Zámečníkovou. Sklo, maľba a balet. Tri umelecké smery, ktoré sa počas večera spojili v jedno jedinečné dielo. V podstate 10. veľká spoločná expozícia s mojou mamou sa vlastne koná v tomto audicentre. V týchto veľmi pekných priestoroch sme nainštalovali rôzne diela z posledného cyklu výstav, ktorá sa nazývala Trojský poklad. Dneska sme priniesli aj niečo zaujímavejšie do programu, pretože sa pred nedávnom naše cesty s Jankom Ďurovčíkom spojili a v podstate nás veľmi zaujala ešte predtým, ako sme sa poznali, naša tvorba vzájomne. Ja som videl Achilleové veci a normálne ja som si ho našiel a som mu zavolal cez nášho dokonca spoločného kamaráta. Sme sa stretli a sme vymýšľali, čo by sme urobili, lebo ja som povedal, že mne sa to strašne páči, to sklo na pozadí, že by niečo. A ako prvotná vec vlastne sa zrodil taký maličký klipík na základe Morskej panny, ktorú sme dali do vody, do bazénu solisku Slovenského divadla tanca a proste vzadu jeho grafika a vytvorili sme takú fériu ako keby Morskej panny. Niečo fantastické, pretože vidím, že kto v umení a krásnom tvorivom procese prepája záujmy, skutočne napreduje. A táto symbióza vlastne, že ma tí chalani zobrali medzi seba, tak je fantastická. Na podujatí predstavila svoju tvorbu aj popredná módna návrhárka Rebeka Just. Spolu s Achillesom vymysleli zaujímavý doplnok k večerným róbam, sklenenú podprsenku. Sú absolútne nositeľné, tam vôbec nie je problém. Ono je to len prvý moment, kedy si to sklo dáte na telo, ale sklo má fantastickú vlastnosť, že hneď vaše teplo prenesie na sklo a už to môžete nosiť. To spojíte s výbornou látkou, väčšinou hodvábom, ktorý je veľmi kvalitný, tak tá dáma, garantujem, že bude vynikať v tej spoločnosti. Obliecť by som si to vedela, obliecť, ale nevedela by som si to predstaviť asi v praktickom živote, asi nie, ale ako doplnok je to krásne, ako na prehliadku alebo na fotenie. Ako sa vám páči práve tento druh umenia? No tak, viete, no, ja som proste, mne sa páčia pekné ženy. Vždy sa mi páčili a dúfam, že ešte sa mi dlho páčiť budú. Mladý dizajner prekvapil hostí ešte jedným zaujímavým spojením skla a zvuku. Sme sa snažili povýšiť jeho umenie ešte o ďalší rozmer, a to znamená zvuk alebo hudbu. A je to len nejaké technické riešenie, ktoré sme dosť dlho skúmali a určite sa podarilo. To znamená, že ten reproduktor je zo skla? Áno, to, čo v podstate hrá, je samotné sklo. Čiže kvalita zvuku je dobrá? Kvalita zvuku je primeraná tomu, z čoho to hrá, ale je naozaj dobrá. Umenie sa spája aj s pomocou druhým a aj o tom bol Večer s múzami, ktorého hostiteľom bol riaditeľ Audicentra Bratislava Christian Malchárek. Počas programu budeme mať aj charitatívnu dražbu na nadáciu Deti s rakovinou. Ja som v podstate túto nadáciu potvoril už dvakrát. Tentokrát sa budú dražiť anieli. Zobral som to tak anielsky, tematicky. Každý z nás potrebuje nejakého toho strážneho aniela. Je to o tom, ja hovorím, že každý z nás so zdravými rukami a so šťastím, keď môže pomáhať, tak má pomáhať a dávať. Takže tento večer bude aj v znamení toho.